sveta asi stalo, keby tu vždycky boli mrazy. Sneh iba do závejov vialo, stáli by kopce biele skazy. A rieky vždy pod večným ľadom lenivo viedli by tiché rozhovory. Človek by sotva iné zhliadol ako život bez trávy, kvetov, husté hory. To zácne slovo, srdce človekovo, tvojej chladnej duši pripojí sa. A život je v nich krajší. Milí naši hostia, prajem vám príjemný dobrý deň. Vítam vás v obradnej sieni mesta Žarnovica, kde sa stretávajú občania pri rôznych významných udalostiach, ale aj pri príležitosti, ako je táto dnešná, keď vy, vážení darcovia krvi, preberiete od zástupcov Slovenského Červeného kríža ocenenia za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Pani Alicu Hevkovú, riaditeľku územného spolku Slovenského Červeného kríža, doktorku Annu Rosenbergovú, členku územnej rady Slovenského Červeného kríža Žiari nad Hronom, inžiniera Ivana Mokrého, riaditeľa Všeobecnej nemocnice Svet zdravia Žiari nad Hronom, magisterku Evu Valentovú, námestničku pre ošetrovateľstvo v nemocnici Žiari nad Hronom. Thank you.
a myslím si, že si zaslúžia ešte jeden veľký podľas. Stalo sa už milou tradíciou, že sa každoročne v závere roka stretávame občanmi nášho regiónu v obradnej sieni pri príležitosti odovzdávania Janského plakety za viacnásobné bezpriekopové dateľstvo krvi. Sú chvíle, keď práve hladky krvi rozhodujú o živote. Vieme, že krvi je zásina a nesmýtlo na chvíľu. Nie všetci zdraví ľudia už je ochotný darovať krv tým, ktorí ju potrebujú. Nie tak, že to dokáže ako vy, ste príkladom pre ostatných. Som veľmi rada, že i vy, ktorí ste prvýkrát darovali krv, ste pochopili túto výzvu a kráčate v šľapajách tých, ktorí spoločívali tieto šľapkové činnosti. V živote ľudí dochádza mnohým tragédiám, pribúdajú násilné činy, havárie, zažívame činanie prírodných živlov. Mnoho ľudí si svojho nebalivosti zahráva so svojím životom, u mnohých sa vysvetlí vážne zdravotné problémy a možno práve tá vaša kvapka, krvi darovaná z úprimného srdca, a v pravý čas pomohla mnohým vrátiť sa späť do života. Vážení darci krvi, vážení hostia, dnešný všedný pracovný deň je pre nás sviatočným dňom. Je pre nás sviatkom preto, lebo máme možnosť stretnúť sa s nevšednými ľuďmi, ľudia, ktorí sú ochotní darovať iným ľuďom čas svojho tela, a to bezodplatne a ešte k tomu neznámym ľuďom. Rozhodne nie sú všednými. Tými nevšednými ste vy, mnohonásobní darcovia, svoje životodárnej tekutiny, svojej krvi. Verím, že o pár rokov budeme mať možnosť aj ich oceňovať plaketou doktora Janského. Milé dámy, milí páni, krv je vzácna tekutina. Je vzácna preto, lebo bez nej nie je možný ľudský život. Vzácna je aj preto, lebo nie je známa iná tekutina s rovnakými vlastnosťami, ktorá by ju mohla nahradiť. Dostatok krvi neodmysliteľne súvisí s pravidelným a dostatočným počtom dobrovoľníkov, aktívnych darcov krvi, ktorí chodia darovať krv nielen podľa svojho vlastného uváženia, keď sa im to hodí, ale aj svojou vystrelosťou. Tu na stole leží pamätná kniha mesta Žarnovica, do ktorej zapisujeme všetky významné udalosti. Dnešná slávnosť určite medzi také vzácne udalosti v našom meste patrí. Pre zachovanie pamiatky na dnešný deň vás, milí darcovia, prosím, aby ste sa prišli podpísať do pamätnej knihy v takom poradí, ako vás budem vyzývať. Osobej Janského plakety. Za 10-násobné darovanie krvi sú dnes ocenení magisterka Helena Baborová. Takže pani magisterka Elena Barborová je z Župkova. Aby sme boli presne. Magisterka Iveta Libajová zo Žarnovic. Odovzdávanie strieborných plakiet.
máme 7 darcov krvi, ktorí dnes budú ocenení striebornou plaketou za 20-násobný odber krvi. Prosím, aby si prišiel prevziať svoje ocenenie pán Peter Búci zo Žarnovice. Nemocnice, ale hlavne v mene mojich kolegov. Mám tu zástupcov
pani doktorka Anička Rosenbergová, lekárka interného oddelenia, Janka Valentová, moja námestnička pre ošetrovateľstvo, Žukovčanka mimochodom. Takže ja by som sa v mene týchto mojich kolegov, ale hlavne v mene našich pacientov, vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, čo robíte, že ste našli niekedy dávno, asi bolo to asi už dosť dávno, tú odvahu začať a odtedy zažívate v tej možnej perióde ten dobrý pocit. Ja mám za sebou zatiaľ nejakých 10 odberov, ale hrdo hovorím, že poznám ten pocit a teda viem, o čom hovorím. A s tou krvou dávate dobro a ono je to také dávanie dobra. Ono sa to možno niekedy raz, nevieme kedy, nevieme ako, ale ja verím tomu, že sa nám to vráti. Či to bude v podobe krvi, ktorý budeme potrebovať, zdravie, šťastie, neviem čo. Verím tomu, že sa nám to všetko vráti. Čiže za mňa veľké ďakujem, všetko dobré do nového roku a verím tomu, že sa stretneme niekedy u nás v nemocnici. Dávame krv, teda odoberáme krv každý útorok a verím tomu, že sa tam stretneme niektorý tento rok. Ďakujem pekne a všetko dobré. Máme tu pripravené ešte také šampanské, aj keď musím vám prezradiť, že je tu aj nealko, aj alko. Čiže môžete si vybrať. No a ja, keďže pán riaditeľ tak pekne rozprával, pani riaditeľka pekne rozprávala, tak by som vás poprosila, keby ste nám tie fľaše trošku otvorili. Alebo ten diamantový. Ten diamantový. Diamantový nebude otvárať? No to teda prvom, hodne sa to otvorí. Má to byť aj so zvukom, či bez... Takže to ružové upozornie je nealko. A to biele je alko, takže môžete si vybrať. Ešte alko. A alko. Ja tiež mi alko, lebo... A kto si prosí alko, lebo už máme... Alko. A poďme tu nealko. Hlavne nech nám slúži to zdravie, aby sme sa ešte viac prestretli na tom odberu a mieste, či už tam, alebo tam, alebo tam. To dobro platí univerzálne. Ďakujem pekne a na zdravie. Tak na zdravie. A keď sme tak na poštiavka, tak na budúci rok, aby bol lepší ako tento rok. Ešte lepší. Ešte lepší. To sa nedali, že... A aby ste vy nikdy nepotrebovali krv, ale mohli len darovať. Veľa zdravia vám, aj vašim rodinám. Na zdravie. Za seba. Prajem vám hlavne veľa, veľa zdravia, aby ste boli krvný, čo je veľa krásne dávať.